Ahojte všetci, toto videjko je vlastne o tom, aký je pravý hrdina a vlastne kto je hrdina hlavne príbehu Arcane. Arcade, také prosím. Arcane. Arcane. Takže v podstate neviem vybrať, pretože tých postav je tam strašne veľa. Je tam Jack, je tam Vi ako Violet, Jinx, Powder, Caitlyn, Echo, Heimeninger, to tam ešte, jak sa volal, Markus a no proste iný. Takže ja som si furt myslela, že v podstate príbeh, ktorý sa hovorí, že je to vlastne Powder. Príbeh o nej, Powder. Lenže to není. Pretože ten príbeh vlastne není ani o Jinx, ani o Vi, ani o Caitlyn, ani o tých ďalších. Len presne príklad a vlastne neže úplne príklad, ale ten príbeh je Echo. Áno, Echo, pretože vlastne Echo sa moc ani neobjavoval, ale v podstate v jednej sérii vidíte, že aká bola predtým minulosť a v tej tu je normálna a tu je tá minulá, čo by sa dialo, keby neumrel Vender, keby neumrel Silco a ďalší, hej. Ja ich všetkých poznám, lebo to zase budem kúkať, lebo je to môj najobľúbenejší seriál ako Stranger Things alebo ďalšie iné. No a co si myslím vlastne o nich dvoch, Vender a Silco? Silco, neviem, co sa mu stalo s tým okem, to proste nevím. Ale Vender proste umrel, pretože ho nahneval brat. Nemám potuchy. A vlastne, co sa ešte týka vlastne Vi a Powder sa zmenila na Jinx. A Jinx a Vi oproti sebe bojovali. Potom sa nejak zmierili, bojovali oproti sebe, zmierili sa, boli super. Na tejto ruke Caitlyn prestrelila prostredník, takže nemohla ukázať ani, však víte, prostredník. Ona, že... Takže, ale vlastne tá postava príbehu Echo je vlastne to, pretože Vi umrela keby tam, kde boli, pre nejaké tie modré kamene. A tak. Dajte si, pustite si Arcane a uvidíte, aký je pravdivý príbeh. Like a odber.